Tak bylo vidění vyrovnané utkání, klasický playoff. Oba dva týmy se snažili neudělat chybu. Proto byl ten stav tak dlouho na vážkách. Jsme bohužel od tu jednu chybičku byli méně šťastní a stav série je 3-1, ale končí to ještě tím zápasem a my už se těšíme na nedělní televizní utkání. Tak čekali jsme dnes, že to bude ťažké, že to bude zas boj, čo sa nám vlastne aj potvrdilo. Moc sme sa zas narobili na ten prvý gól a bolo dobre, že sme ho dali ako prvý. A zas na druhej strane sme, ako sme k tomu náskoku prišli, tak sme rýchlo od neho prišli. A hneď vlastne z ďalšieho strania sme to, bolo to zrovnané. Potom už záležalo na tom, aby nikto neurobil nejakú chybu vzadu, aj keď super, tam mal tiež nejaké šance, my takisto a proste mali sme dneska o ten gólik asi naviac ako super, aj keď hrali ozaj veľmi dobre dneska od ní a disciplinovane, tvrdo to, čo ich stále zdobí, ale my sme sa s ním vyrovnali a to, čo sme si predsa vzali, aby sme doma vyhrali dvakrát, to sme splnili a to je výborné a s tým ideme ďalej za svojím cieľom.